Misia 1000 je tak naša odozva na to, aby sme ako spoločnosť prosperovali. A keď chceme prosperovať ako spoločnosť, potrebujeme sa postarať o to, aby v spoločnosti každý jeden z nás mohol prosperovať, bez ohľadu na to, kam sa narodil. Misia začala ako dobrovoľnícky program a pokračovali sme vďaka partnerom projektu ako Nemocnica Spišská Nová Ves, takže babice sú zamestnané, pracujú na oddeleniach nemocnice a pracujú zároveň v teréne. Naša nemocnica Spišská Nová Ves je spádovou nemocnicou aj pre pacientov, aj pre ženy, aj pre detičky z marginalizovaných skupín obyvateľstva a to bolo našim cieľom priblížiť sa týmto ľuďom a práve preto sme sa zapojili do projektu Misia 1000. Babice sú odhodlané ženy, ktoré sa rozhodli, že zmenia svoj život a zmenia život aj ostatných okolo seba. Keď som tiež z osady, vidím deti, ktoré žijú v ťažkých podmienkach, mám možnosť to zmeniť. Dať im niečo také, čo si budú pamätať navždy. Znamená to pre mňa veľa, že môžem byť nápomocná tým mamičkám. Ak to pri pôrode alebo po pôrode. Príprava babíc je veľmi intenzívna. Každá táto babica vlastne musí prejsť odborným vzdelávaním, pokračuje počas celého pôsobenia babice vlastne v programe. Vzdelávame ich jednak poskytovanie prvej pomoci pri štandardných životohrozujúcich stavoch, ale zároveň pripájame aj problémy, s ktorými sa najčastejšie vlastne z tých marginalizovaných skupín na tiesňovú linku 155 obracajú ľudia, že si nevedia poradiť. Školíme na to, aby si nabrali sebavedomie, zvládnuť extrémne situácie, čo sa týka zlyhania zdravia. A našim cieľom hlavne, aby sa nám to dieťatko narodilo zdravé. A keď nebudeme mať zdravú matku, tak nebudeme mať ani zdravé dieťa. Na tých oddeleniach, kde tie babice fungujú, je to ozaj zmena myslenia našich zdravotníkov a babice sa stávajú našimi kolegyňami. Vidím, že som napomocná, lebo tie deti napredujú.